Aby sme mohli v geometrii vlastne robiť správne zápisy, potrebujem poznať niektoré značky a symboly, ako to vlastne funguje. Takže úsečka sa označuje klasicky len AB. Veľkosť tej úsečky, hej, alebo dĺžka. Označujeme takto, ja napíšem, ja neviem, 4 cm, hej. Keď máme normálnu klasickú nejakú úsečku AB, takže označujeme, takto označíme jej veľkosť, aká je veľká. Priamku označujeme písaným písmenom, priamka P, priamka M, priamka N a tak ďalej, hej. Ak máme polpriamku, vlastne toto nám označuje, v ktorom bode začína, cez ktorý bod pokračuje. Takže napríklad mali by sme bod X a bod Y. To je tá polopriamka. Hej. Začína v X, pokračuje cez Y. Analogicky, keby som to mal napríklad takto správené, AB, tak to je aká? Toto je polopriamka AB. Poďme ďalej. Dôležitá vec je takáto, napríklad máme nejakú priamku P a na nej je bod A. Ako to matematicky zapíšeme? Toto je dôležité znamienko, to znamená v matematike, že patrí. V podstate to znamená, že leží, hej, na tej priamke, takže my to zapíšeme takto, že bod A patrí priamke P, že na nej leží. Dobre? Keď je to takto, dajme tomu, že tu máme priamku P a tu je niekde bod B, tak toto sa matematicky zapisuje takto. Že nepatrí. Tá symbolika je taká, aby sa z toho dalo ozaj pochopiť, čo vlastne chcem. Niekedy sa to zdá také veľmi zvláštne, ale proste je to tak. Takže tento bod A patrí priamke P, tento bod B nepatrí priamke P. Teraz, veľmi dôležitý symbol je toto. To sa volá prienik. Prienik používam vtedy, keď sa nám napríklad pretnú dve priamky. Máme priamku P, priamku M a tu sme dostali nejaký bod C. Tak vlastne my musíme, ten bod C patrí aj tej priamke M, aj tej priamke P. My to zapíšeme takto, že bod C patrí prieniku týchto dvoch. Čiže P sa mi preťala s M a tam je ten bod C. Dobre. Toto sú najčastejšie v podstate používané dva symboly pri konštrukčných príkladoch na základnej škole. Treba ich vedieť používať. Dajme tomu, máte nejakú priamku. Takto dáme. Máme AB. A tu bola nejaká kružnica K. Dostali sme bod X. Tak ako to zapíšem? Čomu patrí bod X? Bod X patrí prieniku a sem musím napísať, čo sa mi pretelo. Takže pretela sa mi ktorá polpriamka? AB sa mi pretela s kružnicou K. Keď to napíšete opačne, to nič nemení na veci, že ozaj ten bod X leží na tom prieniku, na tom preťatí týchto dvoch, tej polpriamky a tej kružnice. Takže jedno, v akom poradí to napíšete, hej. Janko má rád Marienku, Marienka má rada Janka. To je jedno. Čo také je dôležité? Paparapapá. Aha. Na toto sa ma ešte pýtajú mnohí rodičia, že čo je toto za značku. Dobre, takáto. Čakajte, nám toto je jedno. Nedá sa to vidno. Čo znamená toto? Toto sa dá ľahko zapamätať, to je rovnobežnosť, ako kolajnica. Hej. Priamka P je rovnobežná s priamkou Q. Sú od seba stále rovnako vzdialené. Hej. Treba to vedieť takto zapísať. Čiže keď urobím nejakú konštrukciu, dajme tomu, že mám nejakú úsečku AB,
a v nejakej vzdialenosti na ňu od nej spravím nejakú priamku, priamku P. To sa veľmi často používa napríklad pri konštrukcii trojuholníka, keď poznám výšku. Tak ako toto vlastne zapíšem? Hej, musím napísať, že P je rovnobežná s úsečkou AB. Hej, musím to zapísať, lebo takých priamok okolo AB je veľa. Ale len táto s ňou je rovnobežná. Tejto danej vzdialenosti, keby to bolo napríklad 3 cm, tak by som ešte k tomuto zápisu musel napísať, že vzdialenosť tej priamky P od AB je 3 cm. Hej, to sme si hovorili predtým. Čiže táto priamka od tejto úsečky je zadaná dvomi vecami dôležitými. Musím dať obi dve, že je rovnobežná s AB a jej vzdialenosť je 3 cm. Ešte máme kolmosť, hej, priamka AB. To je matematické vyjadrenie, že tieto dve priamky sú na seba kolme. Hej, tu je pravý uhol. Takisto veľmi dôležité vedieť zapísať správne uhol vyjadrený pomocou tromi písmenami, takže ukážeme si pár príkladov. A, B, V. Hej, a dám ešte som jeden uhol iný, ale to potom. Takže ako toto vlastne zapíšem? Geometrii viem uhol zadať aj pomocou týchto troch bodov. Dôležité je vedieť, ako to správne zapísať, aby sme to nedomotali. Není jedno, v akom poradí napíšem tie body. Musím ich napísať vždy tak, že ten bod, v ktorom je vlastne vrchol toho uhla, hej, ten špic, to písmeno musí byť v strede toho zápisu. Takže tento uhol je AVB alebo BVA, to je jedno. Toto je značka pre uhol. Hej, to tam musím dať. Takže toto je označenie, že mám nejaký uhol. A keď aj viem, koľko má stupňov, napríklad, že má 45 stupňov a potrebujem to zapísať, tak to musím napísať takto, že uhol AVB je veľký, má veľkosť 45 stupňov. Hej, to treba vedieť zapísať. Tak ako by sme napríklad zapísali takýto uhol, povedzme, dám ho takto, dobre. X, Y, Z. A vieme, že je, to je 50 stupňov. Takže máme uhol, stredné písmenko. X, Z, Y, alebo Y, Z, X. To je to isté, len v ružovom. Hej. A keď chcem zapísať aj veľkosť, tak musím dať, že veľkosť uhla X, Z, Y je 50 stupňov. Dobre. Ešte môžete používať takéto značky. Toto je značka pre trojuholník ABC. Hej. Nemusíte to stále vypísať, že dokončil som konštrukciu. A toto je dôležité ešte znamienko, teda zápisovej A. Takže toto sa dá použiť napríklad v tom prípade. V takomto. Čakaj, dobrem si ešte jeden papier. Mám veľkú spotrebu papiera. Lesy by zaplakali. Priamka P, polpriamka AX. Dajme tomu, že som to dal tak, že sú rovnobežné. Takže chcem to zapísať. A je to vo vzdialenosti 5 cm. Takže ako to zapíšem? Napíšem, že priamka P je rovnobežná s AB. Áno? No nie. Čoho nehovoríte nič? To je nesprávne. Priamka P je rovnobežná s čím? S AX, A, to je to matematické A, a vzdialenosť P, AX je 5 cm. Už je to správne? Nie je to správne, lebo som tam ešte nedal, že to je polpriamka. To znamená, musím tam tú značku dať. To nie je. Keby som to tam nedal, tak je to úsečka. Takže ja hovorím, že s touto polpriamkou je rovnobežná priamka P vo vzdialenosti 5 cm. Ešte ako sa zapisuje kružnica, takže keď máte nejakú kružnicu, celkom mi vyšla, mám stred S, a polomer je povedzme 7 cm, tak sa zapisuje takto. Kružnica K, a teraz máte dva dôležité údaje. Do zátvorky za ňu musí ísť napísaný sem, kde sa nachádza stred a aký je polomer. Takže toto označuje stred.
toto je polomer. Polomer. Aby som ušetril papier, keby som mal takto kružnicu, tu je nejaký bod T, kružnica sa volá L a polomer je 2 cm, tak ako to zapíšem? Kružnica L so stredom v bode T, bod kočiarka, a polomer je 2 cm. A teraz si dáme ešte jedno finálko, takú pohodičku. Dajme tomu, že máme teraz takéto niečo, že... Kružnica K, tu je bod A, polomer je 4 cm. Čo ja viem, dáme inú kružnicu. Kružnica L, tu je bod B, polomer je 3 cm. Tam, kde sa mi preťali, dostal som nejaké body, označím ich X, Y. Takže v podstate môžem napísať, že som zostavil kružnicu K so stredom v bode A a polomerom 4 cm. Potom som zostavil kružnicu L takú, že stred mala v bode B a polomer 3 cm. Dostal som z toho dva body. Dostal som body bod X a bod Y. Taký, že bod X patrí, radšej to rozpíšem obidva, patrí čomu? Prieniku. Čo sa mi preťalo? K sa mi preťalo s L. Aj bod Y tam patrí. Tiež sa mi preťalo K s L, hej? To sú asi také najdôležitejšie veci, ktorými sa môžete stretnúť. Určite je nejaká špecialitka ešte, hej? Aha, napríklad môže byť takéto niečo, že keď máte priamka P je rovnobežná s Q, to sme si hovorili, hej, to sú rovnako od seba vzdialené dve čiary, dve priamky. No a keď nie sú, hej, tak sa to poznačí veľmi netradične, tak sa to normálne prečerkne, že nie sú rovnobežné. Je to vlastne taký univerzálny jazyk, ako keby ste mali nejaký programovací jazyk. Čiže keď vy niečo zapíšete, tak mal by to pochopiť hocikto na celom svete, kto vlastne používa tieto zápisy, vedel by podľa toho zostaviť konštrukciu. Dobre, možno by to vedel aj nejaký mimozemšťan, keby to vedel, to ja zase neviem.